ale jednoznačný postoj je ten, že Slovensko na základe žiadnej bilaterálnej zmluvy nevyšle vojakov slovenskej armády na územie Ukrajiny. Som zvedavý, aké budú reakcie ostatných členských krajín Európskej únie, ale za svoju osobu chcem povedať, že v prípade, že dojde k takémuto posunu a na území Ukrajiny budú umiestnené vojenské systémy obsluhované už vojakmi z cudzích krajín, tak ja osobne to považujem za viac eskaláciu napätia možno ako upokojenie celej situácie. Takže plne podporujem vládu v postoji, že Slovensko nevyšle na Ukrajinu žiadneho vojaka, ale bude naďalej pokračovať v tej rozumnej a konštruktívnej spolupráci, ako tomu bolo doteraz. A zároveň Slovensko považuje aj absenciu v tom dokumente akýchkoľvek zmienok o začatí mierových rokovaní za absolútnu chybu, pretože ten materiál sa venuje všetkému možnému, len ani jedným slovkom, ani jedným zmienkom, že započať niekde mierové rokovania. Veď tie mierové rokovania nemusia dopadnúť dobre, ale nikto sa ich ani len nesnaží iniciovať a nikto sa ani len nesnaží konečne z nepriateľnej strany posadiť za jeden rokovací stôl a to si myslím, že je obrovská chyba. Takže toľko za mňa. Vláda a pán premiér má v tomto postoji veľmi rozumnom a racionálnom aj podporu moju ako predsedu Národnej rady, aj podporu predsedu koaličnej strany.